V boxoch a bolo odštartované 39. Starohajské kritérium cena Raiffeisen Bank International rovina listed na 2000 metrov. Čoľa sa ujíma Black Hron, ale Jiří Palík má iný názor na tempo a prepúšťa vedúcu pozíciu Rabit Sadexovi. Rabit Sadex s Jánom Havlíkom má Bulvár Blenky. Favorit už v týchto chvíľach predných koňov Bulvár Blenky a Rabit Sadex George Perovič bude vodiť tieto dostihy s favoritom, desatinovým favoritom Bulvár Blenkym. Na druhom mieste Rabit Sadex, tretí je Black Hron na bariére Dobré Merino. Potom zvonku v predných koňoch alebo v tej prvej časti štartového poľa je aj Hájek. V druhej časti je Duke of Meridian, tretí od konca v modrom senickom drese je It's Eddie, nasleduje Osborne s Martinom Havelkovou v bielom, no a v závere štartového poľa eskadra Zero v čiernom. Bulvár Blenky o dĺžku a pol pred Rabit Sadexom na treťom mieste, tmavý hnedák Black Hron po jeho boku alebo bližšie k bariére v zelenom Merino. Potom je tam Hájek, Duke of Meridian, It's Eddie, eskadra Zero a v závere štartového poľa Osborne s Martinou Havelkovou. Vedie Bulvár Blenky a veľmi skúsený srbský jockey George Perovič vodí s favoritom Starohajské kritérium na druhom mieste Merino. Ten sa tam posunul po bariére pod Davidom Líškom. Vedľa neho je druhou stopou idúci Black Hron. Nasleduje na štvrtom mieste Duke of Meridian. Spoločne s ním je tam aj Hájek. Pole sa nám zahusťuje, kone druhého sledu prepínajú na vyšší rýchlostný stupeň, do cieľa máme 400 metrov a Bulvár Blenky vedie pred Merinom. Bulvár Blenky, Merino a Duke of Meridian. Bulvár Blenky ako favorit dostihov má stále pár dĺžok k dobru Bulvár Blenky, ale Merino útočí druhou stopu a eskadra Zero prichádza úplne najbližšie k tribúnám. Bulvár Blenky, Merino, eskadra Zero a Duke of Meridian na bariére. Kto zvíťazí 100 metrov do cieľa a eskadra Zero sa ujíma vedenia. Eskadra Zero pod Adamom Florianom vyhrá starohajské kritérium na druhom mieste Merino, tretí Bulvár Blenky. Štvrtý Duke of Meridian, piatý Hájek, šiestý Osborne. Tak videli sme víťazstvo jedinej kobylky v štartovom poli, takticky skvele odjazdenej jockeyom Adamom Florianom. Eskadra Zero dokázala zvíťaziť na druhom mieste progresívny Merino, Merino a Bulvár Blenky pretiaľ cieľovú pásku na treťom. Ako favorit dostihov má stále pár dĺžok k dobru Bulvár Blenky, ale Merino útočí druhou stopu a eskadra Zero prichádza úplne najbližšie k tribúnám. Bulvár Blenky, Merino, eskadra Zero a Duke of Meridian na bariére. Kto zvíťazí 100 metrov do cieľa a eskadra Zero sa ujíma vedenia. Eskadra Zero pod Adamom Florianom vyhrá starohajské kritérium na druhom mieste Merino, tretí Bulvár Blenky. Štvrtý Duke of Meridian, piatý Hájek, šiestý Osborne. Bulvár Blenky vedie pred Merinom. Bulvár Blenky, Merino a Duke of Meridian. Bulvár Blenky ako favorit dostihov má stále pár dĺžok k dobru Bulvár Blenky, ale Merino útočí druhou stopu a eskadra Zero prichádza úplne najbližšie k tribúnám. Bulvár Blenky, Merino, eskadra Zero a Duke of Meridian na bariére. Kto zvíťazí 100 metrov do cieľa a eskadra Zero sa ujíma vedenia. Eskadra Zero pod Adamom Florianom vyhrá starohajské kritérium na druhom mieste Merino, tretí Bulvár Blenky. Štvrtý